Tak sme zase v Albánsku a zas toto. Oh no, máme defekt a to by bolo úplne v pohode, keby rezerva nebola tu a nakoľko je to staré auto a podľa mňa táto rezerva odtiaľ to nikdy nebola daná dole, tak nechce ísť dole. No a keďže sa k rezerve nedostaneme, tak plán je jasný. Predné koleso pôjde dozadu a zadné dobré koleso pôjde dopredu. No a keďže to máme natrenované, tak nám to trvá pár minút a môžeme pokračovať po takomto kameni ešte 2 km a potom nás čakajú ešte 3 km po asfalte do servisu. Ale prečo by to bolo jednoduché? Tak sme išli s takouto pneumatikou 2 km, aby sme zistili, že na konci offroadu je bránka. Tu tak si otvoríme a ideme ďalej. No s konštatovaním, že sme vlastne taký štvrtinový vlak, sa rútime do toho servisu už po asfalte. Nakoniec sa nám tam teda za hrmacania podarí doraziť, nahádzajú nám novú, širšiu a väčšiu pneumatiku, nevadí, ideme tak ďalších 20 km do servisu, kde už majú jamu, odstránime hompádajúcu sa rezervu a prebytočné zvyšky, no proste Albánsko.